Prajeme dobrý večer s podcastom Sony o Backstage a ďakujeme našim partnerom, to je Národné osvetové centrum, v ktorého štúdiu dneska sme. A je to Melody Shop, ktorý nás podporuje technickým zázemím. Kto chcete nejakú zľavu, máme promokód, ktorý je uvedený v komentári tohto videa. A dnes večer mám aj kolegu moderátorského, je to Juraj Bartoš. Dobrý večer. A máme to šťastie privítať pamätníka a trombónistu Vladka Vizara. Vítaj, Vladko. Ahoj, Čavinko, ďakujem. Neviem, či to bude šťastie, alebo čo. Ale uvidíme. Šťastie. Už to je. To je v poriadku. A ešte tu máme aj background taký jemný. Nie je to žiadny hudobný nástroj, je to zbíjačka, ktorá robí niečo do steny, ak to počujete. Boli veľmi trpezliví, čakali, kým začneme, ale určite to nepokazí atmosféru. Vladko, ty dneska si prišiel, že o 5 minút 12 sme ťa zavolali a dneska máš na pláne stretávku so spolužiakmi. To je neuveriteľné. Áno, tak porozprávaj ma o toto, že vlastne o čo sa jedná. No, ako to dopadne, to ti potom poviem, ale už to, že idem na stretávku spolužiakov a profesora môjho, profesora Mitošinku, čo je v tvojom veku obdivuhodné? Tak už to je zaujímavé a ako to dopadne uvidíme, ale nebude nás nejako príliš veľa, lebo trombonistov nikdy nebýva veľa. Samozrejme, že napadlo, že už pomreli všetci. Kto si povedal, že trombonisti vymierajú? Nejaký Matúš Jakabčic. Tak ja som sa postavil, že ja som ten, ktorý tu ešte je stále. Aj bude. No dúfajme. Takže chodím do školy, som tretiak, mám teraz asi 4-5 spolužiakov, myslím, že aj nejakú spolužiačku a jedného profesora a ohromne ma to baví. Ako celý život vlastne. Teba hudba celý život držala. Aj keď musím teda povedať, že ty si architekt. Aj si to nevadí. To je práve to obdivuhodné, že vlastne ty si de facto profesionálne pôsobil na scéne celý svoj život. Áno. Ako trombonista a napriek tomu si sa živil, vlastne v podstate si fungoval ako architekt. Áno. Takže toto je veľmi vzácna kombinácia pre nás, pre mňa určite, pretože však ja som celý život hral na trubku a robil len muziku. No. Takže to je práve to. Lenže, Ďuri, ako si hral na tú trubku? No, tak ako ty, presne. No, a vidíš, a už sme doma. No. Máme k tomu samozrejme všetci tu, čo tu sedíme, aj čo tu sedia, aj budú sedieť, máme k tomu veľmi blízko, že máme radi tú muziku a to nás drží, samozrejme, o tom to bolo. Aj vždy bude. Ja by som si veľmi prijal v tvojom veku hrať tak fantasticky, ako hráš. Áno. A ešte študuješ, to je ako neuveriteľné. To je úžasné. Na trombóne ideš prestúpiť? My sme sa, to je pár mesiacov dozadu, sme sa stretli v Big Bande, ty si sadol do sekcie a zahral si také solo, že ja si hovorím v tvojom veku, teda to povie, či ešte dám trúbku na ústa vlastne. No. Je to tak? Je naozaj klobúk dole, neuveriteľné. Vieš čo, tak to je individuálne. Ja mám stále pocit, že Bože môj, čo ja všetko neviem. To máme všetci. A preto som aj spolužiak niektorých spolužiakov. No a možno, že si ten, ktorý si myslí, že vie toho najmenej, aj keď to nemusí byť pravda. Hej? Takže to je tiež relatívne. Ale aby sme teda pokračovali ďalej, ja neviem, Lukáško, čo ty si sa chcel opýtať, ja mám mnoho otázok. Napriek tomu, že my sa s Vládkom poznáme už dlhé roky, tak mnoho otázok, ktoré smerujú ešte úplne na začiatky, to znamená na začiatok 60. rokov, pretože napríklad sedíme vlastne v priestoroch bývalého Véčka. Napríklad, áno. Takže tam to je téma sama o sebe, hej, aj na jeden podcast. A ty si určite zažil mnoho večerov, kde si vlastne aj aktívne účinkoval priamo v týchto priestoroch. A to by ma veľmi zaujímalo, lebo tá atmosféra bola neopakovateľná, to všetci hovoria unizóno, ktorí to zažili. A vlastne približ to, ak môžeš, všetkým tým, ktorí to nemali šancu zažiť, že vlastne aké pocity ste mali, s akými pocitmi ste sem chodili vlastne do tohto priestoru. Nie len samozrejme ako hudobníci, ako hráči, čo nás zaujíma veľmi, ale aj ako proste mladí ľudia, ktorí sa tu stretávali. No predovšetkým, že sem do Véčka, keď sa hralo, lebo nie len my sme hrávali piatky, tradicionál a revival jazz band, tak tu boli aj iné žánre a
iné kapely, ale spoločný menovateľ bol ten, že sa sem nedalo dostať. Jednak, či si mal index, alebo nemal, to bola jedna vec. Áno. A potom to množstvo ľudí, čo tam bolo pred vchodom, Dnes sa to vidie niekde inde, na iných miestach. Áno, ale musím povedať, že index pre tých, ktorí už sú o dosť mladší, znamenalo, že to bola vlastne žiacka knižka pre vysokoškoláka. Áno. To ešte funguje predsa, nie? Neviem o tom, je to všetko online už, čo z mojej praxe, čo ja viem, vlastne je to informačný systém sa to volá, IS, alebo ja neviem ako ICE, akademický informačný systém, všetko je už online. Takže bola to krásna papierová knižka, kde ste mali fotku nalepenú a tam na základe tej knižky ste boli v tom čase študentom. Áno. Takže to bola asi vstupenka do V-klubu tým pádom. Tým pádom to bola vstupenka do vysokoškolského klubu. Lebo V-klub je vysokoškolský klub. Presne. Takže tuto sa diali tie piatky jazzové, čo ste hrávali. Hrávali ste pravidelne? Hrávali sme pravidelne, pokiaľ sme neboli odcestovaní, ale vyzeralo to tak, že sú tie piatky pravidelné a bolo to úžasné, lebo určite, kde si sa chcel stretnúť so svojimi spolužiakmi, kamarátkami, áno, musel si prísť do V-klubu. A potom, keď si sa sem dostal, tak potom sa to dalo všeličo. Áno, je to jasné. To by tiež na dlhú debatu, ale čo je pre nás zase zaujímavé, že si mal garanciu toho, že si mal vždy plno. Však to je úžasná vec. To je komunita fungovala. To neviem, či je dnes tak, že plno znamená, že tá kapela je dobrá, alebo či je to, že tá hudba proste rezonuje práve u tých rovnako narodených ľudí. Čiže áno, to bolo tak, že to bola de facto pop music. Áno, boli to spojité nádoby vtedy. Nádoby a veľmi to bolo srdečné, krásne. No. A boli ste mladí a fungovalo všetko. Toto je super, áno, to je krásne. Rád spomínam na to. To ti prajem, to muselo byť úžasné, áno. Lukáško, ideš ty? No ja mám otázku, že keď absolvuješ konzervatórium, že či sa prihlasíš na vysokú školu? Pozor, ale vieš, že neviem. No a začnem o tom rozmýšľať, lebo je to možné ako teoreticky? Neviem ako to je, všetko je možné. Ale ja si myslím, že určite. Lebo ja mám študentov aj na JAMu, aj v Akadémiu umení v Bystrici. Mám študentov, ktorí dávno presiahli študentské roky a napriek tomu študujú a veľmi úspešne, takže v pohode. Napríklad Ondrik Juráši chodí ku mne na vysokú školu. Ondrej chodí k tebe. No. A teraz mi absolvoval jeden žiak z Bieloruska, ktorý má už tiež 40 preč a hrá krásne a veľmi veľký pokrok urobil. Takže dá sa to určite. Vek, myslím si, nerozhoduje. Dobre, tak toto by sme mali zodpovedané, že možno. Potom nám poreferuješ. Dobre. Na vysokej škole. Mňa by ako zaujímalo, že či ty s takým portfóliom a to, že vlastne preto teraz študuješ, lebo si vlastne študoval predtým úplne niečo iné. Že či ty vlastne ešte máš niečo, čo sa volá nesplnený sen? Nemám. Tie sny, neviem, či sa splnia, ktoré mám, lebo na to asi nestačí vyštudovať 3 roky, 4 roky školy, konzervatória, alebo kúpiť si nejaké príručky jazzové, alebo čo. Neviem. To sú tie sny, ktoré neviem, či budú splnené niekedy. A trombón bol tvoj sen? To bol ako áno, to bol môj nástroj. Sen. To bol môj sen. A nepredchádzal tomu nejaký iný nástroj ešte? Nie, začali sme klavírom ako deti všade, potom sme klavírom ohrdovali, chodili sme poza klavír. Sme chodili Škoda, lebo klavír. Bože, zle, to bolo zle. To bolo zle, hej. Že som chodil poza klavír. Ja som aj nebol k tomu nejak vedený a doteraz to ľutujem, že klavír bolo málo. Ale ty si hral aj na kontrabas. Áno.
Začalo to tým, že povedali v Bystrici spolužiaci, lebo jeden bol klavirista, druhý bol trubkár Ivan Kováčik. A začalo to tým, že my sme cvičili s tým kamarátom, s Milanom Magulom, ktorý hral na klavíri. Sme cvičili a on hral na klavíri a prišiel ten Ivan Kováčik tak počúvať a hovorí, že on by potreboval basu, kontrabas. Že či by som nechcel. Ja som hral, hral. Proste držal som v ruke kontrabas. A on, že či by som nechcel ísť k nemu do kapely hrať kontrabas. No a keďže naša kapela sme boli len my dvaja s Milanom a nezdalo sa, že by som nejako toho vedel tak veľa, že by som si mohol vyberať, tak som dobre, budem hrať. Tak som začal u neho hrávať na kontrabas. To je to, čo si spomenul. A potom si zobral trombón. A vlastne ty si hral s celou radou vynikajúcich hudobníkov v revivale a v tradicionále, vlastne v tradicionále, v revivale. Tak, áno. Tam by bolo fajn vymenovať pár z nich. Ja si veľmi dobre pamätám, samozrejme, Piváreň, Mamut, nie? Milana Vašicu si pamätám veľmi dobre, Ďurko Lehocký, trumpetisti tam hrali. To sú spomienky. Aj Peťko Smekal s vami hrával, že? Áno. To boli vlastne Ďurko Lehocký, to nemusím predstavovať. Peter Smekal, trumpetista z tanečného orchestra rozhlasového. Milan Vašica, on bol vlastne amatér ako hudobník. Myslím, nebol on... On bol konzervatorista. Áno, aj skončený. Skončený. Výborný Dixielandový trumpetista on bol. Mne sa veľmi páčil. No a hovor ďalej, kľudne ešte ty, povedz. S radou trubkárov tam bol Mišo Dvořák, to neviem, či on bol z Brna. A on hral veľmi pekný taký ten anglický revivalizmus. Áno, Cannibal systém. Takže ten bol tiež jeden čas v revivale. Áno. Ty si hral s Marianom Čekovským tiež. No Marian bol, áno. No? Vlastne s Marianom sme začínali v revivale. Áno, to je otec Lubicín a Mariana Čekovskej. Teda Lubicín otec teda. Áno, takto, hej. Lubicín Čekovskej. Ale on bol z východu a ty si sa narodil v Banskej Bystrici, je to tak? Áno. On bol ešte viac na východ, on bol z Humenného. Humenné, hej. To je riadny východ už. No, takže áno, on bol výborný muzikant. Výborný muzikant, absolútny sluchár. On vedel, keď si mu zahral nejaký zhluk tónov. Úplne náhodil ich, tak on ti ich vymenoval. Absolútny sluch. Absolútny sluch. Určite nesmieme dneska zabudnúť sa opýtať na Laca Martoníka. Predsa. Áno, Laco Martoník. To už sa není moc koho opýtať. Ty si s ním hrával. Áno. Povedz nám o ňom všetko, čo vieš. Áno, to nám povedz určite. Už nemáme od koho vlastne zistiť pomaly. Laco Martoník bol riadnym trubkárom tradicionál klubu, ešte predtým, ako som ja tam prišiel. A keď som ja v 1965 prišiel do tradicionálu, tak ešte sme stihli so sebou párkrát hrať s Martoníkom, s Lacom. Takže viem, že bol obdivuhodne výborne vybavený muzikánsky, aj nástrojovo, lebo prihlásil sa do Grácu v tých časoch, čo... To bolo úžasné. Grác, to sme nevedeli, kde je. Možno bol aj prvým študentom. Áno. Prosím? Možno bol aj prvým slovenským študentom. A možno to je, áno. V tých časoch. Asi určite. Teda. Takže, a mal na to urobil príjmačky do Grácu a začal študovať, ale prišiel, bohužiaľ, rok 1968. A tým pádom aj jeho štúdium, aj všetko sa ten skončilo. Áno, veľmi tragický. Hej. Veľmi tragický. Úplne hlúpo, nezmyselne. Absolútne nezmyselne. My sme tam potom boli pri tej bráne, kde sa to stalo. A to bolo strašné, že on náhodou tam sa vyskytol.
Smutné. Veľké nešťastie. No. Strašne. A možno pre divákov treba povedať, že jazzová cena, ktorú udeluje Hudobný fond, nesie vlastne jeho meno, je to cena Ladislava Martoníka. Presne tak. Preto sa na to aj pýtame, je to vlastne dôležitá osoba v nejakej histórii. A hlavne aj pre nás trúbkarov, ktorí z tej staršej generácie takých možno výrazných mien, tak je to asi... ja neviem, kedy sa vlastne presne Laco narodil, nepamätám si to, ale on bol ešte staršia generácia ako ty. Asi o rok mohol byť starší, alebo takisto ako som ja. Čiže 1944. Dobrý večer. Pekne, dobrý si. No ale môžeme pomaličky prejsť aj k tomu, kde my sme sa stretli spolu. My sme sa stretli v bratislavskom Big Bande, de facto. Milého Janka Štubniaka. Janko Štubniak to viedol. Otec Mateja Štubniaka, vynikajúceho mladého kontrabasistu. Teda detko. Detko. Otec Janka Štubniaka mladšieho, ktorý jeden čas vlastne hrával s Maťkom Jakabšicom, s Ďurom Griglákom v Stop Time. Neviem, myslím, že už aj vtedy sa to volalo ako Stop Time, tá kapela. A Janko potom sa dal na farmáciu, ale Matej je výborný jazzový kontrabasista. No a Janko Štubniak vlastne založil spolu s ostatnými, myslím si, že tá saxofónová sekcia bola to ten ťahák, Rudoriavec, Jenda Chasák na baritón. Teraz neviem, jak sa volal krstným menom, Vorlíček. Som zabudol. Tenor saxofón. Ten bol tenor. Potom tam bol, kto tam bol ešte? Na druhej altke sa viacerí striedali. Na druhej altke. Tam bol Jarmil Štefanovič, tam hrával jeden čas. Na tenor hral. A na tenor hral Ďuro Henter, samozrejme. A potom aj Ďuro. Ďuro Henter, hej. Ďuro Henter, veľké meno vlastne slovenského jazzu. Takže tam sme sa mi stretli, ja myslím, že to bolo niekedy okolo roku 80-81, tak nejak. Ja som mal vtedy takých nejakých 14-15 a vtedy to začalo, že ja som sa vyskytol v tom Big Bande. Ty si chodil ešte na konzervu vtedy? Ja som ešte pred konzervou tam začal hrávať. Pred konzervou. Áno. Hej. Tesne. A to máte spoločné vlastne. Áno. Kto by tiež povedal? som nemal vtedy konzervu, keď sme sa stretli ešte. No a boli to krásne časy pre mňa určite, pretože však ja som prvýkrát mal tú šancu sa dostať do kontaktu s hudobníkmi, ktorí vlastne zažili swingovú éru, hrali na vysokej úrovni a vlastne existovali tie materiály a zrazu sme hrali big bandovky v plnom obsadení, čo bolo úžasné. A Vladko zobral lead a hral vynikajúce sola tak ako vždycky. Potom sa postavil Ďuro Henter, potom Rudoriavec, to bolo výborné, to bolo krásne. Imro Štrobl, to bol jeden z najlepších trumpetista v sekcii. Jeden vynikajúci imitátor Louis Armstrong. Áno. Vynikajúci. Ale fantasticky ho robil. Fakt, naozaj. Škoda, že neviem, či z toho existuje. On myslím aj občas hrával v pivárni niekedy. Aj to si pamätám, že keď sme tam boli, že zrazu počuje Armstronga a sa hovorí, to je Imro určite. Lebo on vedel krásne zaspievať Wonderful World a tak. Dokonca aj s tým Big Bandom to spieval občas. To bolo veľmi zlaté. To boli pekné časy. A boli sme na festivale, aj v Karlových Varoch sme boli. To bolo veľmi fajn. Tam mi bolo troška ľúto, tam nás troška neviem, jak by som to povedal. Nepochopila porota, ale oprávnene, pretože tam trval jeden z členov, nebudem menovať, na tom, že tam budeme hrať swingovú adaptáciu ruskej melódie Políčko pole, ktorá inak nebola zlá, samozrejme, ale to bolo typické aranžma, ktoré bolo vynútené dobou 50. rokov, že ho hral Karel Vlach so svojím big bandom a my sme ho akože mali tu tie noty z toho a teraz niekto mal ten pocit, že keď to tam zahráme, že to zaboduje na tom festivale. Pravý opak bol pravdou, samozrejme, lebo tam sedeli ľudia ako Karel Velebný a tak a na tom festivale, Takže skôr si mysleli, tak čo nám tu nosia častušky, keď sme na festivale, aj keď je to big band a je to swingové a tam boli... No neviem, či to nebolo tým, že to bolo postavené na trombonovom takom otvorenom sole. Sole, či
to nebolo to nedorozumenie. Ale práve, že to solo bolo jediné na tom dobré, najlepšie a to ostatné tam bolo troška zbytočné. Takže kľudne si mohol solovať na nejakú lepšiu tému. No. Aj keď teda tá pieseň ako taká, zase nechceme jej krivdiť, je veľmi pekná, no ale... áno, tam to bolo také troška... Ale vždycky sme sa uviedli veľmi dobre. Viem, že tá odozva ako profesionálna bola veľmi fajn. A dokonca sme aj v televízii účinkovali vo Vtipnejší vyhráva. Tam vždycky bol nejaká kapela. Myslím, že to bol Vtipnejší vyhráva. Alebo? Áno. Myslím, že je to možné. A nahrali sme aj pár nahrávok, ktoré niekde existujú, ale nie sú moc kvalitné. Nevieme, kde skončili vlastne. Aké to malo vlastne trvanie? Koľko to trvalo ten bratislavský Big Band? Ja si myslím, že aj 10 rokov. 10 rokov určite. Však. A mal to nejakú záštitu? Alebo? My sme skúšali v vtedajšom Istropolise v Dome odborov a predtým ešte v Matadorke. Matadorke sa skúšalo. V závodnom klube takzvanom. Každý podnik mal závodný klub, kde bola dýchovka alebo nejaký orchester. Super. A to si pamätám, že to bolo môj prvý kontakt s tým Big Bandom bol práve v Matadorke. Neviem, či to ešte stojí vôbec tá budova, ale bolo to veľmi fajn. Hovorím, Ďurko Kriglák tam hral vtedy na elektrickú basu, stále cvičil. To už som aj spomínal, myslím, minule, keď sme sa tu stretli. A bolo tam vystrelalo sa tam viacero hudobníkov, ktorí medzičasom buď študáci z konzervatória, tak to tam migrovalo tak všelijak, ale tá základná saxofónová sekcia bola veľmi pevná, ty si tam bol celý čas, pamätám, môj brat tam hral na trombón. Áno, Karol. Hej, a tak. A mali sme pravidelné koncerty, otvárali sme Ružinov, to som už myslím tiež minule spomínal, ten kultúrak, tam pani Hermeliová s nami spievala, aj pani Oláriová. Pán Di Barbora ešte moderoval vtedy a tak. To boli veľmi pekné časy. Pravidelné koncerty, ale aj pravidelné skúšky. Áno. A na tie skúšky sa nemilosrdne chodilo. Áno, to je pravda. Lebo tam nie, že ja dneska nemôžem, alebo mám schôdzu, alebo čo. Áno. Nič. Neexistovali výhovorky. Áno, a to bolo dobre. Lebo tí kolegovia, ktorí väčšinou neboli akademicky vzdelaní, ale hrávali predtým v tom tanečnom orchestri Siváčkovom alebo Leifer. A oni nás tak viedli po tej stránke teoretickej, ako tú swingovú hudbu vlastne frázovať, ako ju cítiť, ako ju hrať. A to bolo ohromné. Áno. To doteraz ja z toho čerpám. Tak. Áno. A oni mali naozaj v sebe ten kód swingový, pretože keď zahrali tie saxofóny s vibrátom a s tým frázovaním, tak to bolo, ja som mal pocit, že som sa premiestnil do inej krajiny pomaly. Tak, áno. To bolo fakt pekné, áno. To bolo pekné. No a samozrejme, potom dlhá éra TR bandu, alebo Traditional Revival Jazz bandu, to ste vlastne mali veľmi pekné a dlhé obdobie, kedy ste chodili aj veľa do zahraničia, nie? Áno. Aj festivaly, aj kluby, Tono Rakický, nie? Na banjo. Áno. To uchopil ako manažer, myslím, vtedy. Ako manažer to chytil Tono Rakický, bol tam Jarko Červenka, áno. Bol tam tento Mišo Dvořák a potom na trumpetu. Potom lebo existoval aj nový tradicionál. Áno. Takže prišlo k takej fúzii, takému spojeniu toho tradicionálu nového a revivalu a vznikol tradicionál and revival, čo vlastne existuje dodnes. Áno. Na basu hral Fedor Frešo väčšinou, nie? Alebo? Aj Fedor, aj Karol Caut. Aha, áno. A to sa potom spojilo v tom jednom, takže ostali Ďuro Lehocký, Fedor Frešo, Pišta Popluhár, bicie, alebo Karol Sucháň. Áno. No a takto, ktoré to malo také... A na klavír hral Lojzo Bouda. A na klavíri hral... Aj aranžoval, nie? Áno. Tak tie večery v Mamute sú nezabudnutelné naozaj. To malo veľmi peknú atmosféru. A naozaj to bola jediná taká stabilná scéna v Bratislave. Jediná, áno. V tom čase. Hej. Vladko, dostal si sa, alebo či už ako nejaká výpomoc do iných big bandov, alebo do Česka? V rámci do Českej
Gustambro Big Band alebo tak? Nie. Nie? Nie. Nikdy? Ani do Prahy nejakú výpomoc alebo tak? Nie, ani. Jednakže ja som bol zamestnaný a ako nevyštudovaný hudobník som nebol tak pripravený hrať z nôd ako tí ostatní, takže nebol som členom viacerých zoskupení big bandových, na ktoré sa pýtaš. Ale určite si hral aj modernejší jazz. Pretože jedno z mojich prvých CD-čok, okrem teda CD-čka od Houseu, to otec donesol, myslím, domov a to bolo trombónový kvartet. A teraz som to otvoril, hodil som to do veže a bol tam Scrapple from the Apple. A super zahrané, bebopové solo, trombónové. A to bolo Vladové CD-čko. A dodnes, neviem si spomenúť, čo to bolo. To CD-čko by som možno niekde vyhrabal v archíve u rodičov niekde. Čo to bolo za CD-čko? Čo ste nahrávali? To bolo bebopové CD-čko. Áno, to bolo Vladový Zár Jazz Quartet. A obyčajne sa to zastrešilo nejakou firmou, ktorá to zastrešila svojím sponzoringom a preto sa to dalo nahrať, vydať a tak ďalej. A jedna z tých formácií bol aj kvartet a tam sme vybopovali trošku. No a aký máš vzťah aj možno takému, povedzme, že bebop bol ako modernejší samozrejme v svojej dobe, že aký máš k tomu vzťah, že či aj tam je tvoje srdiečko, alebo či je tam tvoje srdiečko, kde my netučíme, kde môže byť ešte. Je aj tam, áno, lebo je to povedzme o stupeň vyššie a stupeň modernejšie, ale to nevadí, dá sa aj to prežívať a dať tomu to, čo človek vie dať aj tradičnému jazzu alebo swingu len. Takže áno, to je tiež moja srdcovka bebop. A viem, že ty si aj pozýval na svoje koncerty, mal si aj Svaťo Košvanca, vynikajúceho českého, jedného z najlepších vôbec európskych trombonistov svojej éry. Áno. S ktorým sme mali obidvaja tú česť vystupovať mnohokrát. Ja teda bohužiaľ nie. Ty si ne? Ty si toho... Ja som mliečňák ešte. Ja ty prepáč. Nevyzeráš. Ja vyzerám staro. Ne, Lukáš, ty si presne ten typ ako Vlado, že vy budete stále takisto vyzerať. Lebo ja si Vlada pamätám presne takto, akorát mal fúzy. Fúzy som mal. Si dlhé roky nosil fúzy. Áno, potom som už nemal fúzy. Áno, tak čo? No, tak... Ja som si dneska zobral tričko tak, ako sa cítim. Ako včera bol ťažký deň, tak to je Monday Lisa. To je dobré. Monday Lisa. Dobre. To je pekné tričko. Odrážam moje pocity dnešné. Takže ty si mal aj také, že ty si volal zase, síce si nechodil do Prahy, ale z Prahy si volal. Áno, ty si zavolal. Áno. A naozaj teda, to ti tiež slúži k úcti, že vlastne si sa snažil vždycky aj... Vlastne každý koncert bol iný hosť a to sa hralo v tedajšom Mistropolise, čiže dome odborov takzvanom. Áno, a to každý koncert bol iný hosť, čiže sa muselo pripraviť notové materiály, museli sa skúšky a bolo to namáhavé, ale stalo to za to. Určite. Lebo každý priniesol niečo odlišné a niečo, čo sa vyznačovalo hraním v jeho štýle, v jeho predstavách a v jeho cítení hudby. Veď o tom to je. To je presne to krásne, keď sa môžu hudobníci stretnúť a každý odovzdá to svoje a spolu to ešte funguje. To je dôležité. No, to je super. Áno. A vedel by si ešte tak spomenúť, že kto bol nejakým hosťom? Hovorí, že si často menil, alebo skoro za každým bol nejaký hosť? Bol Antonín Gondolán z Prahy. To bol pamätný. Áno. Potom Eli Wright z Viedne, potom Harmonia Kvartet, Jožko Chorvát, ešte starší. Áno, viem, hej. Mal taký vokálny kvartet a veľmi pekne spievali.
takýto koncert, kde boli hostiami. Alebo poézia, alebo čo. Bolo toho viacej. A bolo to za každým niečo iné, neopakovalo sa to. Takže dalo sa to nejako. Na rozdiel od dnešných dní. Tak dnes je to trocha inak, ale zase ja som presvedčený o tom, že vlastne to, že máme radi hudbu a že nás vlastne tlačí stále dopredu, tak to všetky tie medzidobia, to sú medzidobia. To nevadí. Určite áno. Áno. To sa nedá brať akože tak tuto my končíme, lebo budeme hrať budúci týždeň, nevieme, no tak nie. Nie, to tak nie je. To tak nie je. No, Jerry Bergonzi hovorí, keď to miluješ, musíš to robiť. Áno. Tak. A zároveň ale hovoril, že jeho syn je nadanejší ako on a je strašne rád, že nerobí hudbu. Ale treba povedať, že toto nie je vlastne táto poloha promoterská, organizačná, tak tá vyústila neskôr do krásneho festivalu v Španej Doline. To by si nám mohol porozprávať o tom festivale. Festival v Španej Doline vznikol pred 23 rokmi. Vznikol z miestných nadšencov, Banskobystričanov, ktorí hrávali aj v Dixielandových, aj v bluesových, v rôznych takých obsadeniach. No a potom sa urobilo také stretnutie, no a že kde? No a bol jeden významný náš priateľ, Milan Vigaš, ktorý mal tam, prevádzkoval tú klopačku, to znamená taký penzión s reštauráciou. A on sa povedal, však on nám dá možnosť tam hrať. Tam bolo pódium, také polootvorené, zatvorené takou celtovinou. No a to sa začalo na budúci rok. Už to bolo akože brané tak, že jasne, že kde? No, Špania Dolina. Takže už sa potom začali sa kontakty robiť s poľskými kapelami, s maďarskými. A až sa to teda upevnilo, tie vzťahy, a začalo sa z toho robiť pravidelné podujatie, ktoré sa nazvalo Jazzový festival Špania Dolina, internacionálny jazzový festival. No a ten trvá až dodnes. Možno do budúceho neviem, ale lebo to je čím ďalej, tým je to problematickejšie. A tiež ideš sa nejaké podpore, alebo? Áno, lebo to sa nedá bez podpory. To sa nedá, vieš, organizovať niečo, ktorého nezavoláš už rok predtým a zaviažeš ho na termín a na honorár a potom vlastne vysvíte, že ale nedostali sme podpory. Tak toto je zlé. Ako to vyzerá tohto roku? Tento rok sme nedostali. Ale máme podporu od župného kultúrneho oddelenia. Tá samozrejme je len symbolická, ale vzhľadom na tú tradíciu tak urobíme jazzový festival v takom vyslovene oklieštenom, poskromnom a z domácich zdrojov doplneného asi lepšie udržať tú tradíciu aj kvôli ľuďom, aby si zvykli v jeden čas v lete chodiť. Je tam publikum, ktoré je veľmi milé, veľmi vďačné a z úcty k tomu publiku tiež má prečo sa robiť tá námaha, tá práca. To je veľmi pekné, áno. No my to robíme tak obdobne teraz. No, podobnú situáciu, niekoľko nul sme videli taktiež. Ale napriek tomu tá vôľa a viera a láska možno k tomu je silnejšia. Samozrejme, aj to nás, myslím, všetkých drží, že my potrebujeme sa stretávať ako hudobníci. Nie len s publikom, to je logické, ale aj medzi sebou. Že to, že si môžeme zahrať spolu v nejakom zoskupení a
niečo spolu vytvoriť a komunikovať a tak. To sú veci, ktoré proste sa nedajú nejak vynechať nejakým spôsobom. Aj. Človek by si povedal, dobre, tak ja teraz rok budem len sedieť doma a cvičiť a učiť, alebo ja neviem, nejakým spôsobom. A potom sa vidí. To je veľmi... Sú takí, ktorí to urobili plánovite. Hovorí sa, že Charlie Parker nie celý rok takto strávil a viacerí. Ale tiež to bolo za tým účelom, že proste chcel byť tak dobrý, že aby potom, keď zase bude sa stretávať s tými ostatnými a tvoriť, tak aby to bolo tak, jak by on chcel, aby aj prekvapil, aby niečo priniesol nové a tak ďalej. Ale ten princíp zostáva, takže nás to vlastne drží, ako sa hovorí, pri tom hudobnom živote. No. Určite, áno. Má zmysel, keď sa dá ísť na ten koncert kolegovi alebo kapele, orchestru, lebo sa tam určite stretneš aj medzi publikom so známymi. Je to dôležité. Hej. Preto mám rada aj také tie udalosti typu Esprit, že vlastne väčšinou tam je veľa tých tvorcov, aj tam vlastne toľko tých kapel a ľudí, že vlastne bežne sa za rok nemajú šancu stretnúť. Oni sa v nejakej kombinácii stretnú na tých festivaloch. Neviem, že tak 2-3 kapely. Ale tam ich je možno zrazu 20. A to sa celý rok taká partia vlastne nezíde a tam si vie pokecať a to je na tom fajn. A v podstate aj tento podcast je o tom, že druhá vec je, že my sa stretneme na hraní a tam je určite nejaký čas sa porozprávať. Ale dneska nehráme a môžeme iba kecať. To je proste tiež veľmi fajn. A hlavne, keď získame hostia tvojho typu, že si pamätá toho viac ako my. Povedz nám, ešte sa troška vrátim naspäť do minulosti. Ty si zažil určite viacero osobností, mal si to šťastie, aj tú šancu vlastne vidieť. Viem, že si bol aj na festivaloch, kde účinkoval Benny Goodman a ďalší, takže to muselo byť niečo úžasné z nášho pohľadu. Ja keby som mohol niekedy ísť na taký koncert. Teraz dodatočne sa mám chuť prežehnať, keď hovoríme Benny Goodman. Na jednom pódiu hrali neuveriteľné, ale je to pravda. To bol koncert, ktorý sa konal pravidelne v Belgicku, Comblain la Tour. A dejisko bolo futbalové ihrisko vonku, čiže to bolo open air. Ale poriadal to jeden, to, čo som sa dozvedel dodatočne, americký bývalý vojak, ktorý tam aj bojoval v tých končinách, keď bola invázia do Normandie a tak ďalej, tak on tam k tomu kraju nejako prirástol a tak sa rozhodol, že bude organizovať jazzové festivaly, čo je úžasné. No a na takýto jeden sme mali česť sa dostať s tradicionálom. Super. No. Zase dôkaz, že je to len o ľuďoch, že vždy sa musí nájsť niekto. Určite áno. Kto bude trebárs práve ten organizátor, mecenáš, ktorý vlastne bude zastrešovať napríklad taký festival, alebo nejaký orchester, alebo nejaké nahrávky, proste bude nejakým spôsobom na tom participovať. Sice nie ako hudobník, ale ako mecenáš, organizátor. Takže, a potom sa udejú také krásne veci. Bez toho to nejde. No, je to tak. A podarilo sa s ním aj zadžemovať, alebo aspoň prehodiť slovo? Ale áno. Oni sú takí milí, skromní ľudia, že ja som to nechápal, lebo som myslel, že to je hviezda, ktorá zišla z neba práve vtedy, keď bol ten festival. Ale nie, oni sú, čím sú lepší a slávnejší a legendárnejší, tak tým sú skromnejší. To je zaujímavé. Neviem, či u nás
To nie je naopak. nie, to už špekulujem. Stáva sa všeličo, je to pravda. Ale je pravda, že aj ja mám tú skúsenosť, určite Lukáš tiež. Môžem potvrdiť. Že nositeľ Grammy, proste vynikajúci hudobník, proste hral so všetkými možnými ľuďmi a pomaly by si ho natrel na chleba. To je fantastické poznanie a je to aj veľká inšpirácia vlastne pre každého, že si nakoniec povie, aha, no veď je to len o muzike, ostatné vôbec nie je až tak dôležité. Hej. Samozrejme, nikdy nesmieme vynechať publikum, tak ako si už na začiatku hovoril, že o tom to je. A to je bez debaty, ale lebo to je naša cieľová skupina, okrem toho, že si spolu chceme zahrať, ale musíme to dať ďalej, lebo inak to nefunguje. Ale toto je veľké poznanie, že vlastne aj tí najväčší hudobníci sú veľmi v drvivej väčšine, samozrejme nemôžeme hovoriť za všetkých, ale z našej skúsenosti určite sú to vynikajúci ľudia aj veľmi prístupní a komunikatívni, skromní. Áno. No taký tam bol Benny Goodman, Stan Getz, Anita O'Day. No, keď poviem tieto tri mená, no, to stačí. Tak už... A bolo tam tak... Neviem. Stan Getz, no. No, Stan Getz. Vážne. No. A bolo vtedy, neviem, či máme toľko času, by som len povedal takú veľmi ľudskú udalosť, čo sa tam odohrávalo, že strašne pršalo vtedy. No, bolo to vonku a na jednom konci toho ihriska bolo pódium, to bolo zakryté, ale hudobníci chodili z tzv. Šatne, to bol tiež taký veľký stan, ale k tomu pódiu bolo, ja neviem, 50-80 metrov cez najväčšie blato, aké si dokážeš predstaviť, bolo treba prejsť. No tak a keď sa to už stalo, že to sa nedá, lebo to je nepriechodné kvôli týmto terénnym podmienkám, tak sa utekalo a ten organizátor kúpil čižmy, normálne gumené, čierne čižmy, pekne to tam postavil a teraz mal Benny Goodman svoj tak sa pekne vyzul, obul si čižmy vo fraku, v krásnom, vieš. Napucovali. No a všetci. A pekne sa zobral svoje topánky do ruky a išiel na pódium, sa čvach, išiel cez to blato, vyšiel na pódium, tam sa vyzul, obul si svoje lakovky. Civilné lakovky. Áno, a odohral koncert, že dovidenia. Ano. A potom išiel sa nazad, že si obul čižmy a išiel do šatne. A toto všetci urobili. Stan Getz, Anita, tá nemala čižmy, myslím. Tu museli diesť asi. To bolo tak to je zlaté. No? Toto nikdy nezabudnem. Si predstavíš, že v tej dobe sú telefóny? Ako... Áno. To boli mega hviezdy vlastne v tej dobe. No. Áno, oni boli. Hej. Benny Goodman ešte viem, však existujú aj krásne televízne záznamy. Tam je taký výročiek... neviem teraz, aké výročie Louisa Armstronga, a tam je Count Basie, Benny Goodman, tam hraje. A aj Duke Ellington, myslím, tam je, ak si dobre pamätám. A to boli megahviezdy, to je obrovské divadlo, plné ľudí, až po strop. A to bola vlastne pop fantastická atmosféra. Oni boli vlastne pop. Áno, doslova. Je to tak. No tak swingová muzika, to bol vlastne mainstream. Samozrejme. Tam nebolo... Tanečná a do tanca a na počúvanie. Všetko bolo tam, áno. Hej. To 30. roky, 40. ešte stále. Potom prišiel bebop, ten už to troška začal selektovať a už však históriu až tak nemusíme. Ale vieme, o čo ide. Ale závidím im tú popovú scénu v tej dobe. Hej. No, áno, presne. Lebo však všetci vieme, že je to o energii. Keď dojdeš na pódium a teraz vidíš, že to publikum reaguje a ty mu to dáš a ono ti to vracia, tak to je úplne niečo iné, než keď je tam pár ľudí. Aj keď teda, ako hovoril, myslím,
teraz ne, Lester Young, myslím, to hovoril, a opravte ma, keď to viete lepšie, ale myslím, že hovoril, že musíš hrať úplne naplno, aj keď je tam iba jeden hosť, aj ten si odskočil práve. Áno. Áno. Ale mala príbeh ako tá hudba. Že dnes mi to príde, ak je to všetko na tie, neviem, či už 4 je veľa akordy, tak mi to príde, keď som sa bol pozrieť do zoologickej záhrady a teraz ten medveď v tej ohrade a on vykonáva také opakujúce sa pohyby, lebo už sú ako na to, keď je psychicky zlé. Áno. A toto sa práve deje dneska v hudbe, ktorá má 4 akordy. Opakovane sa to všetko točí a dookola a nikde sa to nedostáva. Že vlastne to ani nemôže dobre prospievať na telo, že hudba je určite vplýva ako liek, keď je dobrá. No a tá hudba mala príbeh, mala všetku možnú pestrosť harmonickú, melodickú, ako si človek vie predstaviť a tie melódie teda boli úžasné a tie nápady. Aranžéri boli vynikajúci. To boli fantastickí aranžéri, jeden za druhým. Toto si veľmi dobre vystihol, že aranžéri tí robili... To bolo neuveriteľné, lebo z vlastnej praxe viem, keď som robil stovky tých transkripcií, to sú tak úžasné nápady aranžérske, inšpirované mnohými vplyvmi, aj z vážnej hudby mnoho vplyvov. A jak sa to tam, tá fúzia medzi jazzom a západnou hudbou a vlastne klasikou, aká bola úžasná, čo to všetko prinieslo. To, čo si ty spomínal, ja si myslím, že to skôr je... Teda, že absolútne s tebou súhlasím a plus ešte by som dodal, že tam ide o to, že to v podstate atakuje tie bazálne, také tie pudové, až by som povedal tie najnižšie vrstvy, kde vlastne ide len o to, aby sa niečo opakovalo, dostával sa človek do určitého tranzu, lebo tam už o nič iné nejde. Hej? Že keď si to ešte podaktori podporia nejakými inými látkami, ako je hudba, tak potom samozrejme sa dostávajú do takého iného rozpoloženia, o ktoré im ide. A to je bohužiaľ úplne niečo iné ako to rozpoloženie, keď sa spustil Benny Goodman naplno do tých 1000 ľudí a začali všetci tancovať a tešiť sa. Čo samozrejme sme videli aj neskôr, keď začali hrať Beatles alebo podobný, stále to ešte bolo to. Až preto aj tá hudba dodnes rezonuje, áno, lebo má svoje kvality. Hej. Čiže to nie je Laco Deči? No, ale vieš, to je presne ono, že ja napríklad za seba môžem povedať, že tiež, že ja som nikdy Beatles nepočúval, takže sa ospravedlňujem všetkým priaznivcom Beatles, ale keď som počul, ako naspieval teraz ktorú pieseň? George Benson, ale teraz neviem, ktorú Beatlesovku a zaranžovanú pre veľký slákový orchester. To bolo tak nádherné, lebo ten materiál je vynikajúci ako autorský. A v poslednom podcaste si spieval Michel. Michel prišiel, odišiel a neprišiel vác. Pán Lasica. To je ďalšie. No ale tam, myslím, že som spieval aj to I love you for sentimental reason, ne? To je výborné. To je tiež pán Lasica. Tá ľúbim a mám na to aj dôvod. Svoj robotnícky pôvod. To nepoznáš. To všetko je... A to patrí k tej dobe, o ktorej sme sa bavili, Véčko. A že to vlastne tam vznikali... To boli tie piliere. Áno. Ja netvrdím, že to presne tak bolo, ale myslím si, že veľmi vplýval na toto aj tie roky, kedy proste tí ľudia takto mohli aj uvoľnenejšie a hlavne sa stretávať spolu a byť spolu a tešiť sa spolu. No, nehovorím, že dneska to tak nie je, ale bavíme sa o tých rokoch presne, kedy vznikali tieto veci. No. Tak, presne. Vládko, ja sa ťa určite ešte opýtam, že ako to ty máš s písaním hudby, či máš autorské veci a potom možno ako to máš s nahrávaním, alebo aké boli možnosti, keď ty si bol mladý, že bola možnosť si nahrať nejakú platňu v tej dobe? Nahrávanie bolo veľmi ako zavedené, že by sme veľa nahrávali v rozhlase. S TR bandom. Tradicionál aj revivalom. To sa dialo ale jedine v slovenskom rozhlase alebo československom rozhlase vtedy. A na to sa požiadal o termín, pridelil sa termín a dalo sa nahrávať. Pán Komárek, režisér, všetci zvukári,
všetko vybavenie, všetko bolo a nahrávalo sa a často. Takže neboli súkromné štúdia, to vtedy ako si nebolo ani vlastne možné, ani technicky, ani majetnícky, jednoducho to vtedy nebolo. Takže tieto možnosti ale boli také, že pokryli tie potreby tejto aj jazzovej hudby, to udržiava na tej optimálnej nejakej takej úrovni. Čiže rozhlas mal vlastne takú exkluzivitu, že veškerý obsah vznikol tam. Oni potom mohli asi vysielať. Tak treba si povedať aj to, že vlastne treba si uvedomiť zase pre tých mladších, že tak, jak povedal Vladko, že tam ako domáce štúdio čisto teoreticky si mohol vytvoriť, ale neexistovalo, aby si ho mohol vybaviť tak, aby boli tie nahrávky kvalitné. Pretože zaprvé to bolo finančne úplne na inej úrovni, hej, že to bolo extrémne drahé. Dnes v porovnaní s tým, čo stoja tie už profesionálne nástroje, to sa ani nedá vlastne nejakým spôsobom dať do nejakej roviny, pretože aby sa vytvorila profesionálna nahrávka kedysi 60, 70, 80 roky, tak na to muselo byť profesionálne vybavenie, ktoré proste čisto teoreticky ako doma by si mohol spraviť štúdio, to myslím vtedy nebolo nijako zakázané, ale nebolo to vlastne reálne. Nikto by to nerobil, pretože by si to proste nemohol dovoliť. Boli extrémne drahé ako mikrofóny. Všetko, hej, všetko. A nedalo sa k tomu dostať ani poriadne. Nebolo to adekvátne kvalitatívne napríklad, lebo tie záznamy boli, povedzme, na pásku sa to nahrávalo analogovo a vyšli z toho nie veľmi kvalitné. Strihalo sa nožnicami. Ne, nožnicami, áno. Tak boli časy. Presne tak. No. Takže samozrejme rozhlas mal stále veľmi dobré vybavenie, aj Opus, tá budova, ktorá sa postavila na Nivách, tak tam bolo vtedy špičkové vybavenie, nahrávacie, ktoré bohužiaľ je preč všetko. Ale v čase, keď my sme tam napríklad nahrávali s Matúšom Jakabčícom Stop Time, to si pamätám, tak tam bolo úplne všetko. To bola špičková technológia. Ale stále to bolo štátne vydavateľstvo, ktoré to vlastne zastrešovalo. Hej. No a spísanie muziky to je ako? Máš vlastné skladby? Niekoľko, asi 2. A v akom žánri to máš napísané ako keby? Swingovo, mainstreamovo, bobopovom, bebopovom. A nahral si všetko? Všetky tie veci? Všetky 2? Áno, všetky 2. Určite to by som si rád vypočul. To by ma veľmi zaujímalo. Niekedy by sme možno mohli aj zaranžovať do big bandovej podoby. Aby som sa doma zohol a otvoril zásuvku a sa prehrabal v tom. A kedy si to nahrával? Bolo to v období, 20-30 rokov dozadu asi. Ale je pravda, že tá pôvodná verzia bola myslená ako Dixieland, ako tradičný jazz, ale s plynutím času sa to poswingovalo viacej, takže bolo to viacej také swingovejšie a modernejšie. Takže plnilo to viacero časových pásiem. No a teraz momentálne, aké zoskupenie najčastejšie vlastne máš? Teraz je ten tradicionál and revival, to stále existuje. Až na to, že tie možnosti, tých možností je veľmi málo. To je pravda. Tak je ešte možnosť, že robíme také komorné koncerty s Patriciou Páleničkovou, kde hráme dvaja, gitara a ona spieva, ja hrám trombón, čiže aj toto robíme. Ale také časy, ako boli, že som to už nemal kde písať do kalendára, že bolo všetko plné, nie, to už nehrozí. No ale stále platí, že ľudia prídu a tešia sa a vy si zahráte od radosti, takže to je to dôležité, že to ešte stále je tam prečo a komu. Áno, to je pravda.
Mňa by ešte napríklad zaujímalo, že ja poznám 2 typy muzikantov. Ja som teda bohužiaľ ten druhý, ja poviem prečo bohužiaľ. Ja poznám človeka, ktorý keby nezahral do konca života jeden koncert, tak bude cvičiť každý deň. No a ja som bohužiaľ na tej druhej strane. Že ja keby som vlastne nemal mať koncert, tak ja sa už asi nástroja nedotknem. Ako to máš ty? Opačne. Ja nemôžem necvičiť. Neviem, či je to nejaká úchylka, alebo... Nie, to je práve, že to je výborné práve. Veľmi ma to baví. Denne cvičím. Možno aj to cvičenie možno, že by malo mať nejaké iné stavebné povedzme postavenie, ako to postaviť, tú metodiku cvičenia, ale v podstate sa tam veľa nemení. Treba sa rozohrať, treba sa pustiť do nejakých cvičení, etúd a tak. A potom zoberieme noty a skúšame niečo, čo ostatní dávno dobre vedia, ale ja nie. Juraj, ty to budeš mať podobne asi. No, ja mám teraz také medzidobie, lebo boli časy, keď som mohol byť viac doma a tedy som cvičil veľmi pravidelne, len posledné roky som veľa cestoval, takže som sa musel z donútenia naučiť vlastne fungovať aj tak, že trebárs nemám kedy, alebo nemôžem cvičiť toľko, koľko by som chcel. Mm-hmm. Čo nás vedie vždycky k tomu, aby som boli čo najefektívnejší. Hej? Že keď vlastne máme len krátky čas na to, aby sme sa nejakým spôsobom dostali do formy, tak ako to urobiť, aby sme dosiahli efekt, ktorý sme predtým dosahovali hodinami cvičenia. Dá sa to. Keby som to vedel pred 40 rokami, tak som niekde úplne inde, ale to hovoria všetci. Si niekde úplne inde. Takže kľudne by som, keby som mohol, tak by som sa priradil k tebe na tú konzervu a išiel by som tam zas. A sedel by som v triede a učil sa odznova všetko troška iným spôsobom. By si vyskúšal sa ten klavier, keď si hovoril, že by si... Klavier, no, to by sa mi hodilo velice. Ale takže ja osobne veľmi rád cvičím, ja to mám rád tiež veľmi, ale tak ten muzikantský život, hlavne v spojení s cestovaním a s tou logistikou okolo, niekedy to vychádza tak, že 90% je cestovanie, logistika, riešenie, komunikácia ohľadne toho, ako to urobiť, aby som si mohol tých 10% užiť a zahrať. A pocvičiť eventuálne. No, jedna vec je žrút času, ale žrút hlavy ja mám to, že keď vybavujem veľa vecí, ako tých manažerských, tak mám potom už nechuť, ja sa už nemôžem pozerať na trúbku. Ale mal som v živote asi 2 momenty, keď som si vyskúšal ako byť jednak, že bez nástroja, ale zistil som, že ja nedokážem byť bez trúbky. Nie, že bez trúbky, bez hudby. Keby sa aj niečo stalo, že musím vykonávať inú činnosť, tak ja by som musel aj tak niečo organizovať, alebo byť súčasťou, chodiť na koncerty. Proste, ja som jedného času robil na firme a mňa tam prestali mať radi, lebo som na celú firmu púšťal Coltrane. A oni si púšťali svoje a som si tam niekedy, pustím si tam na CDčko na chvíľku, tak 2 hodiny Coltrane a tam všetci sa išli zblázniť. Tak ja som, a bol som polovičnej váhe terajšej, bol som zdravý, vyšportovaný, veľmi dobre som zarábal, ale nebol som šťastný. Takže tak. No, takže nie je to kilami. Nie je to kilami. Nie. Ja by som chcel veľmi pekne poďakovať, Vlado, že si prišiel medzi nás. Veľmi si toho vážime. A dúfam, že sa zase teraz si tretiak, o rok maturíš, tak možno o 3 roky, keď absolvuješ konzervatórium, uvidíme a že nám zreferuješ, ako si sa mala, ako sa ti darí. Ďakujem veľmi pekne. Veľmi pekne ďakujem ja, že ste ma pozvali, lebo neviem prečo. Ale my vieme, to je dôležité. Ale pýtate sa otázky s takým nejakým akože, no tak staršieho človeka sa opýtame, lebo to sa patrí. No a ja potom lovím v pamäti
a potom hovorím niečo, čo si už nepamätám. Ale nie. Našťastie si to pamätám a našťastie mi to ešte páli, takže aj o 3 roky, keď budem končiť, tak všetko si zapíšem a prídem, porozprávam. A to už dúfam, že to bude v slovenskej televízii. Ďakujem aj moderátorskému kolegovi Jurajovi Bartošovi, že prišiel. Ďakujem za pozvanie. Teším sa, Vládko, na každé stretnutie, tak ako vždy posledných 45 rokov. Nápodobne. Ďakujem obidvom. Ďakujem pekne.